tá, bude, ja by som to vedel preležať aj. Ale dať nejaký extrémik. Troška pokamerujem. A cítim sa ako porno herečka. Daj ešte. To ďaleko? Záber pravý. Šofér vás bude vyvážať všade, však zase. Naraď nejaký bôčik s rebrami pečenými a s gulážom. Thank you.
si vás neposral? Nie. Ide tým, Dašo. Odkedy z leto horúčava? To je Bali. Je to predsedníky. Aj na pukovačky by som prišiel. Na to Krišiaka. Daj to pivo. Na YouTube to nedá, to, ja že nám to dajú. A to bude verejné, ako tu nadávame? Nič, budeme ti pýtať video. Máš kľúč USB?
dát? Pol jednej. Doľava znamená pravá. Máme ešte miesto v člne. Na prti nešli na takejto rieke. No, naložím šup teda. Stred bude šúchať. A plťky boli na jazera, nie? Nie, aj na riekach. No, daj. Značka! Bereme, nie? To ešte môže byť kľudne aj... Asi mi netreba, bo ani neviem, či to dal. Ako sa sem dostala? Nie, ideme rýchlejšie ako 50. Bo tam je značka. Lava! Thank you.
Židi? Ako sa tu, čo sa hrá tá výška, keď povieš 80 vlna, to je hĺbka, či čo? Je to? No a teraz je koľko, nevieš? 60. A my potrebujeme koľko? My potrebujeme 75 až 90. Hej, lebo ja už som chcel ísť na 120 rovno. Dobre, tak 75 nám stačí, hej? Aby bola show. Na bicyklo sa ide Martin ináč, do pondelka, keď tak sa treba nahlásiť.